Pekné počasie symbolicky otvorilo aj rieku Váh. Ružomberskí vodáci pred pár dňami odštartovali tohtoročnú sezónu. 1. májovú sobotu sa pod mostom na Dolný Kubín stretli milovníci vody a člnov. Rozhodli sa, že začnú tradíciu otvárania vodáckej sezóny na Ružomberskom Váhu, pretože v našom meste je veľa ľudí, ktorí sa vodáctvu venujú. Organizátori chceli takýmto spôsobom všetkých spojiť. Popri tom by sme samozrejme chceli aj dať tomu nejaký taký ekologický podtón, čiže vyzbierame nejaký úsek Váhu, odpadky. Čistenie riek je komplikovaný proces a najčastejšie sa realizuje zvýšením prietoku vody. Tým sa veľká časť odpadkov spláchne do najbližšej nádrže, ktorá je v Krpeľanoch, a tam sa nahromadené smeti vyzbierajú. Nezodpovední obyvatelia však Váh znečisťujú stále a preto mnohí aktivisti organizujú podobné akcie. Odpad v rieke neprekáža len vodákom, ale ako sme mohli vidieť, aj zvieratám. Pes, ktorý svojho pána často sprevádza na plavbách Váhom, prispel tiež svojou troškou a zahambil tak všetkých, ktorí nevedia, kam smeti patria. Na akcii sa zúčastnili aj ružomberskí jezuiti, ktorí si počas plavby uctili patróna vodákov. Máme tu, na čo mnohí možno nevedia, sochu Jána Nepomuckého v tom parku pri nemocnici, takže tam sa na našej plavbe akoby zastavíme a bude tam nejaké také požehnanie sezóny celej, aby všetko bolo ako má byť, aby sa, nedaj Bože, niečo nestalo počas tej sezóny. K čisteniu Váhu sa počas otvorenia vodáckej sezóny pripojila aj nezisková organizácia Stopka, ktorá združuje zrakovo postihnutých. Pôvodne sme mali naplánovanú vlastnú upratovaciu akciu. Mali sme čistiť Podsuchu, ale v poslednej dobe tam nabehlo toľko ľudí, že Podsucha je v celkom obstojnom stave, ale popri Váhu to vyzerá desne. Tak sme sa rozhodli, že sa presunieme a pomôžeme, keď vodáci otvárajú sezónu, takže počistíme niečo aj okolo Váhu. 7. mája teda odštartovala vodácka sezóna v Ružomberku. Jej koniec závisí nielen od hladiny vody, ale aj od teploty vzduchu. Väčšinou sa splavuje ešte v septembri počas babieho leta. Človek musí mať samozrejme vzťah k tej vode a je to proste úžasný pocit. Je to úplne iný pohľad na krajinu z tej vodnej hladiny a my sa tomu venujeme možno 6-7 rok a nás to proste chytilo tak za srdce, že už si tú sezónu letnú bez tej vody neviem ani predstaviť.